celkového objektu. Športová časť z hľadiska zemných prác, vyvolaných investícií je na úrovni 93% rozostávanosti a hrubá stavba, to znamená skelet a monolitické betóny, na úrovni 36% na stavbe a 25% vo výrobe na prepách, pretože máme také tempo výroby aj na prepách, ktoré v jednom momente nevieme zabudovať, čiže je dosť plný aj sklad vo výrobných prepách. Je to v rámci harmonogramu? Áno, zatiaľ s radosťou môžeme konštatovať, že stavba ide v zmysle časového harmonogramu. Áno, samozrejme, my pri koncipovaní tohto projektu sme si 4 autentickú polovú trávnaté plochy a investície, ktoré mesto dalo do západnej tribúny, dosť nedávno, až 5 rokov dozadu. A tak sme len modernizáciou zakomponovali západnú tribúnu do nášho projektu. Ale na tých obrázkoch sme si na to tak zvykli, ale realita je taká, že keď sa postavíme na hraciu plochu a my máme tú novú stavbu, ktorá samozrejme bude mať parametre európskeho štadiónu a potom sa pozrieme doprava na západnú tribúnu, ktorú síce chceme modernizovať, neubránil som sa pocitu, že ten štadión bude vyzerať nedostávanie. Tak hľadáme možnosti, ako aj tú západnú tribúnu dobudovať do štandardu južnej, východnej a severnej tribúny, aby sme ten kotol v úvodzovkách uzatvorili a urobili z toho skutočný európsky štadión o kapacite asi 30 000 sedení a samozrejme s ďalšou infraštruktúrou pod tribúnou. Aké sú to možnosti? Zatiaľ len analyzujeme možnosti, toto je len naozaj zámer, ktorý nás napadol a budeme hľadať cesty, ako ho musíme realizovať. A tiež vyčíslené náklady? Je to len čistý odhad, myslím, že to bude pohybovať okolo 8 až 10 miliónov eur. To by bolo pôvodnou termíne, alebo bol by... Nie, samozrejme, toto už nemôžeme slúbiť pôvodnou termíne, toto by bola druhá etapa výstavby, ale skutočne to sú len zatiaľ naše úvahy. A úvahy o tom, odkiaľ peniaze to? To zatiaľ sú tie veci, ktoré analyzujeme a hľadáme cesty. Teraz ešte sa chcem spýtať, vy ste hovorili, že možno už jeden štadión sme stavali, ale že pustíte divákov na tribúny, možno dajú, platí to? Táto varianta zatiaľ nie je dopodrobná prebratá, ja osobne si myslím, že to z bezpečnostných dôvodov asi nepôjde. Tam sú tie kritériá veľmi, veľmi prísne, takže myslím si, že trnavskí fanúšikovia, čo sa týka nových tribún, budú musieť počkať do oficiálneho otvorenia v septembri 2015. Nejaká reálna šanca, že by ste sa mohli posunúť, že rýchlejšie by ste to postavili ako v tom termíne? Ja som presvedčený, že rýchlejšie sa už nedá, lebo naozaj tá stavba ide enormne rýchlo a dá to veľa práce, aby sme ten projekt organizácie výstavby a časový harmonogram dodržali. Ale zatiaľ sa nám to darí aj vďaka všetkým partnerom, ktorí v projekte máme a stále cítime ich podporu a takisto sme to aj na kontrolnom týme všetkým poďakovali za spoluprácu. A vďaka tomu tá stavba môže ísť tak, ako ide. Počas ukončovacích prác vnútri objektu, ale tá hrubá stavba bude už asi trošku skorej robiť. Určite. Kedy asi by malo... Máme 2 postupové termíny, to je koniec augusta, ktorý sme v podstate teraz vyhodnocovali. A do konca novembra by mala byť ucelená hrubá stavba celého štadiónu. Ako sa postaví východná tribúna a severná tribúna? Áno, teraz ten postup výstavby je trošku zložitejší, my musíme začínať na viacerých častiach naraz, aby sme stihli termíny, to znamená po východnej tribúne už teraz môžete si pozrieť na severnej tribúne rastú stĺpy, takže pôjde to severná aj východná zároveň.